the police. No? August 19th, the Almond August 24th, Journey with Heart and Juj. August 29th, No hacz. Motley Crue, performing at the Meadowbrook US Sailor Pavilion. Vážení a milí internetoví diváci, vítajte pri ďalšom videu z cyklu American Spy, tentokrát s názvom Letovica 2008. V Spojených štátoch amerických som vyskúšal všeličo. Skúsil som si golf, baseball, predvčerom i americký futbal a dnes sa venujem frisbee. Kedy si vyskúšal včera americký futbal s Georgeom? Performing at SPAC, Saratoga, New York. August 1st, the police. No? August 19th, the Almond Zdravím vás, vážení priatelia. V dnešnom diele American Spy nahliadneme na skutočný americký šport, ktorý sa odohráva uprostred krásnej prírody, vedľa bazéna a skutočného baru. Natáčaj ma pohľadkáš. Vy si možno vo svojom živote si raz pomysleli, ach, chcel by som sa stať pravým Američanom. Ako na to, keď neviem ako na to? V dnešnom dieli si povieme 3 zásady správneho Američana. Zásada číslo 1. Futbal voláme vždy soccer a keď sa náhodou niekto zmiení slovkom o sokri, vždy sa pousmejeme popod plus a povieme si, ach, trapný Európan. Zásada číslo 2 je absolútne sa nevyznať v mape sveta. Najlepšie, ak vôbec neviete, kde sa nachádza Rusko a Austrália, a ideálne je, keď ani vôbec neviete, kde sa nachádzajú Spojené štáty. No a nepodstatne dôležitou zásadou číslo 3 je pribrať aspoň 10 kg. Totiž, ak chcete byť Američanom, chudí, veru, byť nemôžete. Presne ako tento Ujo v modrom. Takže v dnešnom jazykovom okienku si povieme základné frázy, ktoré sa používajú v Spojených štátoch amerických, teda v americkej angličtine. Úplne najzákladnejšou frázou je give me 20, čo znamená v armáde alebo v slangovom nárečí daj si 20. Brit by to povedal ako give me 20, ale keďže sme v Amerike, Američania sú leniví, trápni, tuční, všetko skrasujú, tak je to give me 20. Ďalšie základné slovíčka sú napríklad hickey, čo je flex, napríklad snory, to je chrápať, snarly je zamračený a myslím si, že viac za ním k životu nepotrebuje. V Denveri sa stalo to, čo nikto nečakal. Inokedy ospalé, polomrtvé ulice teraz hostia stovky a stovky účastníkov cyklistického preteku USA National Championship. Already? He did, they started. Show him go that way. I think he's sitting over there. Already by here. Oh, well, then we're going at 30. And they just started. No, you finish it first. And then Go they for it. Toľko zo Spojených štátov amerických, zdravíme všetkých na Slovač domov, nám je to super a nechceme sa vrátiť už.